V športovej hale na Kolárovej ulici v Holíči sa 12. apríla už po 16. raz stretli hasiči, záchranári a príslušníci polície na medzinárodnom halovom turnaji vo futbale. So želaním čo najlepších výsledkov a skvelých športových zážitkov privítali účastníkov primátor i prednostka Skalického okresného úradu. S príhovormi sa pripojili aj predstavitelia hasičských záchranných zborov Trnavského i Juhomoravského kraja a okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru Skalica so sídlom v Holíči, ktoré turnaj zorganizovalo. V zápasoch hraných systémom každý s každým po 15 minútach súperilo 5 mužstiev. V úvodnom dueli, z ktorého sú aj naše zábery, juhomoravskí hasiči z územného odboru Hodonín remizovali s hasičmi Galanty 0-0. V ďalšom zápase zvíťazil celok výcvikového centra HZZ Lešť nad okresnou políciou Skalica 2-1. Najvzdialenejší účastník ukázal svoje kvality aj v ďalších troch dueloch. Súperom sietil 6 gólov, inkasoval iba jediný a so ziskom 10 bodov sa stal celkovým víťazom turnaja. Obhajca minuloročného titulu mužstvo okresného riaditeľstva hasičského záchranného zboru Skalica získalo o bod menej a obsadilo druhú priečku. Na ďalších troch miestach sa umiestnili hasiči z územného odboru Hodonín, okresné riaditeľstvo policajného zboru Skalica a hasičskí záchranári Galanty.